Páči. Prosím Zuzanu, aby prišla zapečatiť jednu knihu. Ktorá si nám dlhé školské roky slúžila a pomohla si aj naše hroby na prepadnutie. Chválení sú tí, ktorí ti dobré známky prinášali, ale aj takom žiadne odpustenie.
Keď z malého robu triedných kníh vstaneš, nepripusť, aby ťa zase zlé známky poškvrnili a donútili odchod. Zhľadni na nás maturantov a zmiluj sa nad nami. Pomôž nám dostať sa k mature a úspešne zmaturovať. Pri tomto hrobe ti trieda 4G ponúka pokoj po dobu 12 dní a potom ty z mŕtvych staneš a vrátiš sa k nám a my ťa už zlými známkami nepoškvrníme. To sľubujeme. Amen. Odpočívaj v pokoji. Fľašku treba. Budem vám veľmi tešiť, dúfam, že to bude pekné, že sa nám tam všetko bude dobre páčiť. Boh vie, ste hore na poschodí, áno. A keď sa môžem opýtať všetkom, bude fungovať program. Áno. Rodičia. Bude všetko. Áno, bude všetko. Povoste. No. Dobre. Ďakujem pekne. A my ďakujeme. Ďakujem pekne. Ďakujem vám všetkým. Dovidenia.